sestry prírody. Ťahám to do kopca. Idem. Má kamarátom. Sleduj. Tomuto pekne ide. Som mohla dať to kolo. Aby mi ho vyťahol. Ten cupka je jedna radosť. Akože 45, žiadnych 12. Počím v strede kopca. Tak tu je to moje pekné kolo. Tu vieš, s košičkom. Žiadny horák tuto po mestských pražských silnicích. No. Odpočívam. Vyhecovala som sa, už išiel aj autobus. Som nechám zahambiť. Fuj, som mokrá jak myš. Ale dám to. Táhnu to kolo. Už len kúsok kopca. A mám vyhráno, už som vo svojej štvrti, tyjo, mokrej štvrti. No dáva to, tak ide celou kopcom, že v pohodičke. Ja stojím pred garážou, už by som to naročej zaparkovala, ale nie je to moje miesto. Ale ešte malý stupak, ale nie je to také strašné. Podám, idú pešiac, nechám sa zahambiť. Kuk, tak čau.